Samospráva musí, alebo má počúvať názory občanov a podľa toho sa riadiť pri svojich plánoch do budúcnosti, ale myslím si, že to napreduje. Myslím si, že by sme mohli byť poriadnejší, to nás nestojí nič, aby sme boli poriadnejší, lebo aj tu konkrétne okolo obchodného domu, v košoch okolo, neudržuje sa poriadok taký, aký by sa mal, ale aj v meste. Takže po tejto stránke ten poriadok by mohol byť lepší, hoci teda tí brigádnici nastupujú, robia, ale my občania to tak nerobíme, ako by sme mali. Prekážajú mi hlavne kúka nádoby, tie ako všeobecne na sklo, na papier, na toto, na plasty. To mi veľmi chýba, to je na Tehelnej ulici, to tam bolo voľa, kedy oni to zobrali jednoducho pred stade. A to mi tam chýba a nepáči sa mi ten, tak veľmi málo sa technické služby starajú ako o zelenia, o všetko. Je to všetko zarastené, málo kedy je to upravené. No, ja si myslím, že by sa mali viac starať o okolie, aj o to, že chcú separovať. A to separovanie, to mi strašne leží na srdci, lebo ja neznášam ani papier na zemi, keď je hodený. Ja to všetko musím pozbierať aj okolo domu, aj okolo. Ja neviem, že prečo tie kúka nádoby oni teda nedávajú. Není sú v Žarnovici. To ma veľmi vie rozčuliť. A ešte ma rozčuluje, viete čo veľmi? Chodník hore k Neumannovi a Illichmannovi. Nie je to pre mňa, ale tam vidíte deti behať na ulici, tak na bicykloch. Tam sa nemáte kde autám vystúpiť, veď keď sa volá kto pozrie pri tom Neumannovi, čo tam ide aut z roboty do roboty, chodníka nikde. Tak je to na zaplakanie pre takéto mesto. Jednoducho sa mi to neľúbi. A je tu viacej takých vecí, čo sa mi nepáči, ale to už tak si rieši kompetentný. Súhlasím s tým, že vždy je čo zlepšovať, to súhlasím s tým, ale ja keď sa vrátim a budem hodnotiť to, že možno po 40 rokoch sa začali opilovať, ako som prišiel sem do funkcie, stromy. Začali sa dosádzať stromy, začali sa udržiavať stromy, za ktoré sme aj zo životného prostredia dostali pokutu, lebo neviem, čo sme ich zase nejak neodborne opilili, neviem, kde lípy. A to, že tie lípy ohrozovali niekoho na život, to asi nikoho nezaujímalo. Takže sa mi zdá také ako by som povedal, dosť tak jednostranné to hodnotenie, že lebo tie isté technické služby existovali aj vtedy. A vtedy sa neodpil pomaly jeden konár, akorát ten, ktorý možno na niekoho spadol. Lebo asi pamätáte, ako vyzerali všetky stromy okolo ulice Májovej. Všetky. Neudržiavané. Teraz sa chodte pozrieť, koľko je tam nasadených nových stromov, koľko je tam nových kríkov, že sa zrekonštruoval aj parčík ešte pri kultúrnom dome, ktorý bol roky, rokúce neudržiavaný, hej. Dokonca je tam sfúčená aj tá fontána, takže neviem, no zdá sa mi to také, lebo ja veľmi dobre viem posúdiť, aký objem peňazí a do akého množstva štvorcov zelene do jej údržby sa dával v minulosti a aký sa dáva dnes z rozpočtu. Sú to neporovnateľné sumy. Keby som len povedal, že čím to chceli v minulosti udržiavať, lebo ja neviem, čím by to mohli v minulosti udržiavať, lebo je strašne veľa vecí. Ja súhlasím, ja som povedal, že vždy je čo zlepšovať, vždy je čo zlepšovať. Ale vtedy ani samohybná kosačka nebola na technických službách. Tak neviem potom, ako to kosili tie technické služby a koľkokrát mali tam 25 kosťov, ktorí to pravidelne kosili. Lebo tu je toľko plôch, ktoré sa v minulosti vôbec nekosili a neudržiavali. Možno raz, dvakrát do roka. Dnes, keď sa tá pani povie pozrieť na technické služby, tak je tam toľko techniky, že bola prekvapená a toľko štvorcov sa ročne kosí. Ja viem, že stále je čo zlepšovať. Mohli by sme to častejšie ako ten anglický trávnik, že by sa mohol udržiavať, ale je to o tých peniazoch. Je to o tých peniazoch. Proste ten objem peniazy, ktorý máme, ja súhlasím, to mnohokrát záleží aj od tých konkrétnych ľudí, ktorí tam obsluhujú tie zariadenia, tak nepokosia to. Ale pozriem sa na tie separačné nádoby, že či tam v skutočnosti v minulosti boli a prečo sa tam stiahli. Takže priznám sa, ja neviem o všetkých kúka nádobách v tomto meste, to proste som musel mať hlavu ako kontajner, väčšiu ešte ako ten kontajner, ktorý tam... Ja len viem, čo som sa minule zaujímal na oddelení teda životného prostredia, že údajne v tejto časti, že ste prešli, myslím ako samospráva, nie na kontajnery, ale na vrecový systém v súkromných domoch. Takže možno to bude v tom. No určite áno, lebo keď sa prepočítava efektivita takýchto zariadení, aby boli umiestnené, tak ono jednoznačne vychádza tam, kde je väčšie množstvo bytových domov. Hej?
Jednoznačne, pretože skutočne na tom jednom mieste tí ľudia nemajú tak ďaleko do toho separačného nejakého miesta a skutočne separujú. Hej. Ale pri rodinných domoch ten efekt vôbec nefunguje. My spravíme takéto jedno separačné miesto, ale tí, ktorí už majú 200-300 metrov ďaleko a viacej, hej, ja neviem, a to je hlavne pri tej IBVčke, lebo to ako nie je možné, aby sme každých 50 metrov tam mali takéto hniezdo, potom sme tam vyslali techniku, nakoniec sa zistí, že nie je to naplnené, takže tam pôjde úplne zbytočne. Tak potom skutočne sa vyhadzujú peniaze veľmi neefektívne na nakladanie s odpadmi a potom volíme ten spôsob radšej, aby teda mali možnosť separovať, že sa prejde a tie zvozové trasy sú v tzv. Tom zvozovom kalendáre, ktorý býva zaschránkovaný do domácnosti. A tam sa môžu dočítať, že bezplatne si vyzdvihnú na, ja neviem, tetrapaky na životnom prostredí, dokonca tam sa im to aj zaschránkováva v niektorých tých častiach, aby mohli separovať. A potom sú tie zvozové dni a zvozové trasy, kde zamestnanci to zvážujú spopred každého domu. Jednoducho, keď to vrece je tam vonku s tým separantom pri tom rodinnom dome, pri tej miestnej komunikácii, tak to zoberú, vysypú, vrece vrátia naspäť. Tak ja neviem, aký je tam problém. Možno, že ja neviem, ja to zistím, ale určite som presvedčený, že až toto separačné miesto bolo neefektívne a zbytočne bolo držané a niekde nám už nepostačilo, lebo väčšinou je problém v sídliskových častiach, tak možno, že tie zberné nádoby boli premiestnené. Ale potom sa tam zabezpečil tento zber individuálny, ktorý je síce nákladný a dokonca nákladnejší, ale vieme ho zabezpečiť, ako nie s takou intenzitou a s takou občasnosťou, ako bývajú tieto separačné miesta. No, je to o tom, že či teda to niekto doma aj separuje, či to rozdelí ten odpad a či v tom termíne to vyloží, pretože tento zvozový systém máme po všetkých takýchto veľmi rozťahaných miestach a aj po mestských častiach. Tie odlahlé časti, kde jednoducho 500 metrov nemáte žiadne domy a potom je tam skupina domčekov, tak tam sa používa tento vrecový systém na zber separovaného odpadu. Zistím eventuálne, môžem poskytnúť potom oficiálne odpoveď, alebo tá pani, keby sa zastavila na úrade, tak určite by dostala adekvátnu odpoveď. Ja som o tom presvedčený. Nemyslím si, že my tu v hlavnej časti nemáme zabezpečenie v niektorých lokalitách zber separovaného odpadu. To určite. Dobre, ešte tam padla teda jedna stará otázka, alebo pravidelná otázka. Pohlo sa niečo nazvem to už kauzou, cesty smerom, teda chodníka smerom na firmám Neumann a tak ďalej. Dohodli ste sa, kedy budete stavať chodník? No, momentálne tie firmy pracujú veľmi intenzívne na rozširovanie svojej výroby, takže venujú sa tomuto, ale ja predpokladám, že znovu otvorím tie rokovania, pretože oni myslím si, že rozširovanie svojej výroby zrejme asi ukončia v tejto časti a ja neviem vôbec, aké majú predstavy. A znovu sa vrátime k tomu chodníku, pretože vo veľkej miere oni už začínajú výrobu presúvať aj do bývalého areálu pre glejky. Takže aby sa nám nestalo, že budeme musieť robiť aj tam chodník, lebo ja už to budem asi pomaly na prášky, lebo toto sme mali rozdebatované. Bol prísľub, že sa k tomu vrátime, pokiaľ bola ekonomická kríza, neviem čo, teraz zase expandujú, tak ja počítam, že určite ešte v priebehu možno že tohto prvého pol roka, alebo pretože pokiaľ som komunikoval s obidvomi riaditeľmi, obidvoch firiem, tak boli do zadnej prázdne touto investičnou činnosťou, pretože museli pripravať podmienky pre rozširovanie výroby a samozrejme aj veci, ktoré boli nevyhnutné v právnom konaní aj v stavebnom konaní. Takže boli dosť zaťažení tým, že budú mať viacej roboty. Možno zamestná aj viacej ľudí, čo mňa teda teší, ale musíme sa vrátiť k tomu chodníku. Takže ja predpokladám, dúfam, že si s nimi dohodnem stretnutie ešte v prvom pol roku.